Posledný príklad šialenosti slovenských europoslancov. Minulý týždeň zase 5,3 miliardy eur na ďalšie zbranie pre Ukrajinu. Viete, ako to nazvali? Európsky mierový nástroj. Zbranie, delostrelecké granáty, ručné zbranie, náboje sú mierový nástroj. Hádajte, slovenskí europoslanci. Aj tí veľkí frajeri, čo na Slovensku hovoria, musíme byť za mier. Beňová má billboard v Bratislave za mier v Európe. Za. Normálne boli za. Ako sa dá urobiť mier, keď budeme posielať na Ukrajinu do nekonečná zbranie? Kto z nás má na tom záujem? A prečo to máme platiť? Kto im dal mandát, aby my sme platili, lebo tie peniaze idú z rozpočtu všetkých členských štátov, aj Slovenskej republiky? Všetci budeme platiť za to, aby sa posielali zbranie na Ukrajinu. A hlasujú za to slovenskí europoslanci. Milan Uhrík bol samozrejme proti, pretože je skutočne za mier, pretože to pre ňoho nie sú len lacné reči a lacné gestá, pretože to myslí vážne, pretože sa dokáže za to aj postaviť.